Dobrý deň, ja vás tu dneska vítam a dneska si zahráme za další japonský, no za další japonský. Dneska si zahráme za středáka zase, ale za iného. A volá sa Agano. Ja vás tady vítam dneska i s pánom Ondrejom. Ktorý je zaujatý, pretože teďka drtí taky tuhle hru. Jen hraje vyšší týry, podstatne. Nehra týhle Kinder Mafie, ako hrám ja. No a... som teraz sústrediť, tak nebudem moc kecať, vieš, Ondrejko, ani odpovedať. Pokúsim sa jednu bitvu dobre odohrať, aby som mal čo dať na internet, vieš. Nemusím to strihať potom. Tak ideme na to. Pietky sme chytili krásne, pietky. My sme sa zbavili. Thank you.
Promiňte, že u toho tak funím, ale úplne som sa u toho zadýchal, bo chci vyhrať. A zatím to vychází moc hezky. 44 000 damage. Podarilo sa nám málem potopiť dve lode. Kdyby som nečakal, jak také neuma, tak by som mohol mi 2 kily, ale kdyby. Ha. Ostala torpéda. Ráda. Super. No dobre, že sme vypli tie oči, pretože bez tých torpedoborcov sú oni teďka slepí. A teďka tam máme dva stredáky. My se rozběhneme vypnout toho těžáka. Tyrka. Musím... Ja s ňom nevypne. A som viedel, že príde. No už bohužiaľ, no. Som nestih tam pustiť. Mal som tam pustiť tie torpeda jen tak do blba proste, no. Žiť mám dosah 12 km, tež sem blbej, no. No tak to ti gratulujem, to nikdy... Mne sa to jednou stalo, jak som nosil ten cemen. Víš, jak sme delali ten... Ja som no. Hodne asi protáhlo včera. Hele, víš, čo to je? To se špatne stočíš. A nieco, vieš, a je zlé.
Já jsem se otočil, víš, že jsem se hodně otočil, jako bys mě protáhl záda a... Máš magnesko doma? Asi jo, horší Tak to pij mám, no. magnesko, to ti uvolní. Nebo letí na uvolnění. Jsem se moc na to protáhnul. Že jsem otočil s jedným tělem, víš. Úplně rychle jsem to udělal. Nemůžu ani... Musím se sedět rovně. Střikový skonzim, to je ani to. Dva, čtyři, pět a tuto ty naši blbci se kde si schovali dozadu zase, to jsou zase blbci. Tam jsem měl krásnou vyhratou bitvu, ale jsem ji úplně pokakal nakonec, víš? Úplně jsem ji pokakal. Já jsem tam prostě vykuknul, mě nabité, jen čekal, když kým vypluju, veš? A prostě já už budu opatrnější, vidím, že to je... Prostě ty hráči, prostě to mají na háku, prostě, veš? Celou tu hru. Já jsem si nějaký průšek. Nadechnu. Ty vole. Nějaký prášek si dám. Zase nemám ten úžasný dostrel, kurča. Čo je to za dostrel?
koupí to terečko nikdo. A budeš vědět v roku. Teraz si mi dělal strandu. No neviem čo to on má, ty kokša, strieľam hečka. Ani hečko ho neprebije. Bum. O konečne. Sa rýchlo uhasil. To je kreten. Čo tam zasekne o skal? To je bolo. To je bolest. Tři tisíce, ty vole, to je málo. Ja neviem, ja som to pekne zrobil, ale úplne som tu... neviem, mám to dať do toho videoklipu, ako som to posral na konci bitvy, Ondro? Daj. Že jo. Aspoň si vieme po naučení z videa. Ja si po naučení vezmu aj teď. Ale tam jde o to, aby si ty lidi pak neříkali, že jsem úplnej debil a neumím hrát, veš? A říkaj, na takového debila si já dívat nebudu. Zas do kopca, jaj, mamo. Toč to. Toč to pivo. Toč to pivo. Jojo. To najlepšie, keď zdrhajú tie ťažaky. To je úplne zlaté. Určite zdrhnete, chalani. Určite. Bum, až požiar. Bum. A ja zdrhám. Ojojoj, dostal som jednu šupu. Bohom. A umrel. Dobrý. Myslím, že to prehráme, lebo oni sú pohromade a tí naši sa zase na mape roz toto, vieš? Jeden tam úplne avkuje na kraji mapy, ten nerobí nič. A my ako... Čo to budem? Torpe do borca. Yes, okej. Jedeme tam...
A to dostal pekne od nás. Samozrejme aj my od neho. Ale vymeniť streďák a prežiť za ťažáka. Dobrá výmena, že Ondra? Jo. Presne tak. Vidím, že aj oni nás tu pekne decimujú. Tomu torpedoborcu moc nechýba. Ma zajímalo, čo tomu robí tento. To nerobí nič. Správa. Aj to bolo vedľa, to bola škoda. Ty vole. Sú nejaké prachy do vody. No. Zomrem. Ja tiež zomrem, ty vole. Celá salva šla úplne mimo. Jaj, mamo. A dobre, dobre, dostal teraz. Ale neviem, či prežije. Musím bloknúť záda, nebo je to, neviem. Nie, to máš bloknuté medzi nervami, medzi rebrama, veš? Kurňa, zapál ešte, no tak. No tak. Á, víra, jupi! Odhalaj. Oni ma tu ako nechali, hej? No to je nádherné. A teraz presne tá istá situácia, čo bola minule. Ale teraz máme proti sedmičkám. S tú peťku, veš? Slivovice mi asi nepomôže, že? S čím? Slivovice. Slivovica? Mm-mm. Ty vieš, čo by ti pomohlo? Mám sa spýtať mamky, jak si volá ten lek? Neviem. Jedna tabletka, kamo, asi v pohode, chceš? Ja neviem, aký to... Ja to nemám ani doma. Nevadí, že to nemáš doma, ale v lekárni ti dali, dávaj si dve tri tabletky na prvú pomoc. Tak pôjdu do lekárny. No když nebudeš môcť dýchať, tak uvidíš potom. Že začne tak boleť, vieš? To je ako kedy, chápeš? Som to vedel, že to bude schovať.
Jsem ho nasvítil hezkých cipnů. Tři tisíc dalších krásných, wow, nějakou misiu jsem zrobil, Every container. Čo som dostal? Sedmičkového borca nejakého? Gára. A vieš čo som dostal? Neviem. Voľné skúsenosti plus 600. 8 krát. Mm. No, dobre ty. Viem, či si lepší. No lepší asi ťažko. Asi ťažko, Andrejku, budú lepšie ako ty. A 5 krát, čo to je? 200 skúseností. Vydrž jedno. Super kontajner, dáme úlohy. Ja som dal, že nie, ja som hlúpy, hlúpy som. Ja chcem 20 úlohy. O, super kontajner. To som nevedel, že môže spadnúť. Keď dáš více úlohy, že ti spadne super kontajner. Spadol mi super kontajner. Ondro, ty mi neuveríš. 25 skúseností lodi. Plus 200%. 25 kusov, 200% to zelené, ty kokos, tak to berem.